Crowd management v podmienkach festivalov a podujatí je plánovanie, usmerňovanie a kontrola pohybu ľudí. Pokiaľ je všetko dobre naplánované a aj na samotnom podujatí dobre zrealizované, tak na konci dňa máme spokojného zákazníka, ktorý nikde nebol v nejakej panikovej situácii, kde by cítil, že mu hrozí nejaké nebezpečenstvo, kde by mal pocit, že nevie kontrolovať svoj pohyb, že ho ovláda celý ten dav, alebo jednoducho, že sa cíti nebezpečne. Časy, keď SBS-ky a SBS-kari boli jediný bezpečnostný personál na akciách, sa pomaly mení. Návštevníci omnoho radšej vidia okolo seba milých, príjemných, usmievavých ľudí, ktorí im s nimi vedia komunikovať, ktorí im vedia poradiť, ktorí im vedia pomôcť a ľudia sa neboja ich požiadať o pomoc v prípade, že to potrebujú. Preto máme stále viac ľudí, ktorých označujeme ako crowd assistenti, ktorí spolu s bezpečnostnou službou dohliadajú na bezpečnosť návštevníkov, či už priamo v pitoch, teda v priestore medzi pódium a divákmi, alebo v najúžších miestach pri vstupoch a výstupoch na koncerty a festivaly.